A my vám želáme pekný deň s našimi hostiami, na ktorých sme sa veľmi tešili. Poznáte ich z reportáži televíznych novín, ktoré ich spojili vlastne v súkromnom živote. Manželia Lechanovci, Zuzka a Majo, vítajte. Dobré ráno. Ahojte. A nevieme, kto všetko nasleduje, ale vieme, že vaši juniori nás všetci sledujú v tomto momente, takže pozdravujeme. Budeme dobrí na rodičov, dobre, sľubujeme. Aj seniori určite. Tak, ako si vy spomínate na začiatky v Markíze? Vy ste tu už 20 rokov. No, veru, to už sú naozaj roky, ktoré sú už naozaj pre niekoho celý pracovný život. Hej, čiže naozaj sme, ja som mal teraz v máji naozaj výročie, že 20 rokov a tie začiatky boli také zvláštne, lebo vtedy napríklad, to si málo kto uspomenie, mali televízne noviny 18 minút celé a niekedy sa stalo, že mi vedúca vydania povedala, dneska sa tvoja reportáž nezmestí, lebo sme dlhí, máme 19 minút, tak už to preteká, už sa nemáš kde zmestiť, tak sa to neodvysielalo, ale v porovnaní s tým, že dneska majú televízne noviny hodinu aj, ja neviem, 10 minút a častokrát mi mamina zavolá a spýta sa, a ty už nerobíš ako v telke? Prečo? No tak nevidela som ťa dlho, ale zrejme nemá čas, alebo neviem, nejaký iný dôvod pozrieť si to úplne celé každý deň od začiatku do konca. Je to taký nápor. Čiže tie začiatky boli aj o tom, že tá televízia ponúkla v rámci tých televíznych novín, naozaj to bola taká tá výkladná skriňa. A verím, že v mnohých aspektoch je to aj dodnes, no. Či? Áno, jednoznačne. Vy ste obaja alebo pôsobíte v tom žilinskom regióne. Ja predpokladám, že tam poznáte takmer už všetkých. Mnohí vás tam poznajú, že máte vizitky od kdekoho a že dostávate od kdekoho rôzne tipy. Komu zvoní teda telefón častejšie kvôli tipom, čo máte ísť nakrútiť? No asi obidvom rovnako, ako čo ja viem, akože sú niekedy naozaj ten telefón sa nezastaví, že niekedy večer si pozrieme spätne, že máme za sebou 70-80 hovorov, ale tak to sú naozaj také ťažšie dni, ale asi obom zvoní rovnako. Ale zase sranda je to, že niekedy sa stane a práve preto, že už aj my sme rozdali samozrejme 10 000 vizitiek za tie roky, že sa stane, keďže my sme v podstate non-stop v pohotovosti v tých dňoch, keď pracujeme, čiže aj v noci, že o druhej zvoní telefón a ty zvinieš nejaké číslo a tam ti zdvihne chlap, že tu je Willow, telefón, rýchlo prídite sem. No a častokrát to dopadne tak, že buď ideme, ak je to naozaj niečo aktuálne, ak ten Willow niečo akurát ponúka zaujímavé, ale niekedy sa teda stanú aj takéto vtipné. A nie je to, že vás pozve niekto na frťana v noci. Príď sem rýchlo, dejú sa tu veci. Aj to sa stalo. Hej. Čiže niektorých už máme uložených akože frťan, pomôčka nedvíhať. A hovorí sa, že žiť s takýmto človekom, ktorý je neustále takto na telefóne, lebo musí byť k dispozícii, pretože je to jeho povolanie, že to býva komplikované. A vy to máte, že dvakrát, hej? Ako sa to tá sklbiť teraz? A zvládiť možno aj s rodinou, lebo však vy ste veľká rodina. A práve, že to je podľa mňa výhoda. Áno, tak to, určite. Je to výhoda u nás v tom, že jednoducho, že si to nevyčítame. Napríklad, kebyže sme fakt, že niekde na oslave a Majkovi zazvoní telefón a povie, že musím teraz hneď ísť, tak ja mu to nebudem vyčítať, lebo viem, že poprosím musí ísť, hej. Takže vieme pochopiť tú prácu. Ako, jasné, takto si to viem predstaviť, že viete si to ospravedlniť a presne, nebudete si to vyčítať. Ale na druhej strane, vy dvaja si niečo naplánovať v rodine, to tiež asi nie je najjednoduchšie. Nie je to a musíme sa vždy zosúľadiť podľa tých kalendárov, že či máme vtedy obidvaja práve voľno a či vieme tú oslavu. A to naši kamaráti vedia, že častokrát nejaké výlety alebo nejaké veci, víkendy musíme plánovať práve podľa tohto. Hej, že poďme na výlet, možno tam my dvaja nebudeme, ale poďme na výlet. Hej. Tak, možno z neho odídeme. Ale... No a do toho ešte aj majové služobky. Hej. Napríklad teraz naposledy my sme ho tu vyprevádzali z Telerána do Chorvátska. S plačom treba povedať. Áno, s plačom. A s Giskou sme mali vtedy také biele vreckovky a tým sme ti mávali. Pamätka s Giskou plakali, že odchádzame dlhé cesty. Že ako potom ty zvládaš toto napríklad, takéto odlúčenie? Ťažko. Akože ani nie je tak odlúčenie, akože naozaj, keď Majko odíde, tak je to ťažšie. Tá domácnosť, všetko to zmanéžovať tak, aby deti fungovali v škole, v škôlke, aby som ja vyrábala. Takže chodí mi pomáhať moja mamina, ktorá je úžasná, že fakt, keď potrebujem, tak príde. A tak, akože s Majkom stále v kontakte, keď je preč, voláme si. Povedz to skrátka na rovinu, že keď odídem, tak závadne celý vota doma, no. Mňa zaujíma ešte možno tá profesionálna taká stránka toho, ako fungujete, že pri výrobe reportáži napríklad, akože kontrolujete si to, alebo radíte jeden druhému, alebo že nejak to komunikujete medzi sebou, alebo každý máte ten svoj svet. My máme v rámci redakcie jeden taký úzus, ktorý sa volá, že viac hlav, viac kapusty, ale minimálne
minimálne v tom, že keď sa viac ľudí pozrie na danú vec, tak aspoň tá, ten nejaký objektívny pohľad alebo také očistenie od nejakého balastu je určite vždy nápomocné. A v tomto sme so Zuzkou určite zohratá dvojica, lebo napríklad, ja neviem, ona je určite viac špecialistka, by som povedal, na také tie témy sociálne. A zase na druhej strane vieme, že keby išlo o nejakú, a to viete aj vy, keby išlo o nejakú gastrotému, tak ja to Zuzke nedám, ale budem to robiť ja a zase sa v tom budem vyžívať. Ale vzájomne si určite vieme povedať, a čo je super, keďže robíme tú istú robotu v tom istom regióne de facto s tými istými ľuďmi, že si vieme napriamo povedať, toto bolo OK, toto nebolo OK a berieme to vyslovene profesionálne. To je úplne super. Jasne. Alebo keď napríklad ja idem robiť tému, ktorú som ja predtým nerobila, robil ju Majko, tak sa radíme samozrejme. Povieme si nejaké detaily. A viete aj prijímať, aj dávať konštruktívnu kritiku, hej? Nie je to tak, že sa potom niekto aj trošku urazí. Dávať vieme, prijímať je to ťažšie. No to som potrebovala počuť. Ale áno, jasné, radíme si. A my si aj prácu, akože samozrejme berieme aj domov, to nie je o tom, že my zatvoríme dvere a večer sa rozprávame o tom, čo kto zažil, aké to bolo, či to bolo ťažké, proste. A zase je to výhoda v tom, že keď je napríklad niekto, ja neviem, lekár, napadlo mi, že patológ, ale ten keď by si nosil prácu domov, to je blbosť, ale nejaký proste, dáme tomu lekár alebo športovec, a keď má rozprávať o tom tomu partnerovi, že čo zažil po celý deň, tak pre toho partnera to môže byť do určitej miery nezáživné, ale to tak akože partnersky prijíma, chápavo, že OK, ale u nás je to naozaj so záujmom, lebo je to tá naša práca, obidva robíme to isté, takže tam ten súlad určite je, takže to je výhoda. A teraz sa prehopneme do bežného života. Ty si povedal, že ku gastrotéme ju nepustíš, ale čo sa týka tej kuchyne, tak tam tiež doma kráľuješ iba ty, alebo ani tam sa nepustí. Naozaj je to tak, že vôbec, že ty máš v tomto voľno? Vieš čo, nie že voľno, ale naozaj Majko je u nás pánom kuchyne, ale ja varím fakt iba keď on nie je doma, alebo keď treba, keď sú deti hladné. Čiže iba keď som v Chorvátsku v podstate, alebo niekde na slovensko-ukrajinských hraniciach. Áno, áno, ale tak on to vie robiť proste úžasne. Čo sa mu do toho budem proste kafrať? No, hej, tak to je taká psychohygiena určite, takže to je... My toto máme od začiatku tak nejak vyštrngané, no, že Zuzka to prijala a berie to ako moju aj záľubu zároveň, a tak ja som aj za to vďačný, že si tam môžem bažiť. Teraz naposledy, čo také dobre si vyváral? Trošku nám narob chuťa, alebo nás inšpiruj. Neviem, či inšpirovať je. Včera sme mali plnenú papriku, domáci vývar, všetko, takže také domáce. A čo si nedoniesol? Mám ináč to na takom kastrolíku, všetko zahrejem. Dobre, dáme si. A my ti za to poručneme koláče, ktoré sme nepiekli, ale pochválime sa cudzím perím. Strašne sa teším na Majka, že tu nám napiekol takéto veci a strašne to tu krásne rozvoniam. Nie strašne, ale veľmi pekne. Veľmi, áno. Vy máte 4 ratolesti, my sme to už aj v úvode spomínali, že to vieme 100%, že nás dnes sledujú. Áno. Troch chlapcov, tú najmladšiu Ameliu, dcéru. To nie je nič celé naštore, to sme aj s priateľmi tam na tej fotke boli. Toto sme to sa mi zdalo, že toho je trošku viac. Akí ste rodičia? Určite ty dobre vieš, že to rodičovstvo je do veľkej miery taká improvizácia, že nemôžeme si hovoriť, že som sa narodil a teraz zrazu príde do toho života dieťa a som totálny profík. Vždy je to aj trošku o improvizovaní, o tom zachovať si nejakú tvár, zachovať si s tým svojim potomstvom aj nejakú takú priateľskú rovinu, povedzme, ale zároveň tam musia byť aj určite nejaké prvky výchovy a neviem, som je prísny otec podľa teba? Asi prísny, ale milujúci otec, hej, že jednoducho Majko je rázny a keď proste deti už prekročia tú hranicu, tak proste nehovorím, že ich bije, ale má nie, taký prirodzený rešpekt. Igor Hnízdo, to zase nie. To nie, ale má akože rešpekt a ja si myslím, že my sa snažíme byť takí rodičia, že naozaj, že teraz je taký trend, že mnohí sa snažia byť, že sú akože kamarátsky vzťah, rodič, dieťa, ale my sme asi taká tá staršia generácia, že sa snažíme naozaj byť tými rodičmi, vychovávať ich trošku. Akože nehovorím, že sa nás musia báť, ale ako... Pravidlá musia platiť, áno, tie robia rodinu, predsa, tak pravidla to je, musia. Nie? A ste dohodnutí, máte to zjednotené, že ktoré pravidlá platia a ktoré nie, lebo stretávame sa aj s takým, že niekto povie, že toto teraz zakazuje a ten druhý rodič povolí. Vy sa dohodnete a takto sedí. No. Niekedy vieš tiež veľmi dobre, že to nie je úplne jednoduché takto toto zariadiť. Niekedy sa to nepodarí, lebo tie deti hľadajú cestičky. Jasne. A niekedy sú v tom úspešné. Keď neúspejú u jedného, skúšajú druhého. No však, ale zase, v tých zásadných veciach. Potom si povieme a po koncu po nás, my sme boli podobní. Okrem toho, že máš rád a miluješ várenie, tak vraj, a to ma prudko zaujíma, že zbieraš staré veci. A teraz ma zaujíma, že aké a kde ich máš? Ono, dobre ti dramaturgia napísala túto otázku, pretože ono to potom vyznie, ako keby som chodil s tou káričkou po
po ulici a zbieral staré veci. Ale to nie si ty, ktorý vykrikuje to košky. Takto som si to napríklad vôbec majú nepredstavovali. Staré chladničky. Vykúpim staré motore. Čo zbieraš? Čo zbieraš? Nie, nie, ono je to totiž to postavené na tom, že ja som mal veľmi blízky vzťah aj s mojou babkou z ocinovej strany, aj so starou mamou z mamininej strany a po nich som si zanechal určité artefakty. Mám doma napríklad starú bedňu rozhlas pod rôte, ktorý bol kedysi, alebo mám staré viac ako 200-ročné také tie váhy tie, s tými jazyčkami. Aha. A postupne takéto veci, ako keby sa mi veľmi páčilo skôr to, že je za tým nejaký príbeh. A staré veci s príbehom máme radi, áno. A teraz ma zaujíma, že akú veľkú radosť ty máš z toho, keď takéto veci nosím. Zasmiala si sa v úvode, keď sme povedz to spomenuli. Povedz o garáži. Vieš čo, akože keď sme sa sťahovali do domu a začal Majko vyťahovať z krabíc všetky tieto staré veci a bol taký nadšený, že a toto si dám sem, toto si dám tam, tak som mu navrhla, že či... Ale poviem, o ktorú konkrétnu vec ide, lebo to treba povedať. Mám doma fotografiu, jednu asi z troch originálov, Masarykovú, ešte s hĺbkotlačou Langhans Atelier Praha, proste originálneho Masaryka. No, a Zuzka sa spýtala... Že či by si nesol taký, urobiť taký kútik historicky v garáži? A? Je tam? No samozrejme, že som to zamietol, je to v pracovni hneď vedľa Martinskej deklarácie. Okay. Rozčertil! No, perfektne, počúvate, máme tu taký veľmi rýchly kvízik. Poďme na to, máte tieto pingpongové raketky a budete to otáčať smerom k nám vždy s tou odpoveďou, o ktorej si myslíte, že je správna, dobre? Mm-hmm. Poďme, Tomi. Začnem ja? Dobre, kto prvý príde, keď sa pohádate? Za tým druhým, samozrejme. Hej. Ja to dám takto, lebo to je tak pol na pol. Pol na pol? Neexistuje. Áno, áno, no, tak ale záleží od toho, kto... Si zdala seba? Či to nie je to, čo je k tebe otočené? Áno, seba som dala, ja prídem prvý. Tak, toto teraz bude ďalšia hádka, som zvedala, že kto príde prvý. Kto vypije viac kávu počas dňa? OK, to máme úplne jasné. Kto je väčší romantik? To je takéto podľa mňa asi, nie? Mhm, také, no. Ale Zuzka si myslí, že romantička. Kto má viac oblečenia? No. Fúha, no toto je také, že no... No dobre, dáči. Je to vyrovnané takmer. Hej? No. Možno to pánov. Teraz, kto si rád viac pospí? Je to za seba, ale dám. Takže to vieš, ako to je. Obidva si radi pospíme, ale pri štyroch ratolestiach, no a tak si ďalej. Jasné. Kto má rád sladké? No, tak výbor.